Niečo som tu našla, mám tu druhý. Bola to handra. Trošku tej soli si tam dám. Stále sa točilo okolo chlupok, alebo sol. Dizajn hlavného jedla bol úplne obyčajný, aký mi moja žena nabere a dá mi to na taňor. Nie som zástanca toho, že prvé jedia oči, tak si ich zakry. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.